Čaute, ja som Fallen, vítam vás pri ďalšom videu z hry Brawl Stars. Dneska tu máme ďalšie rank push video, lebo máme 6, 9, 9, 7 trofejí a už sa chystáme na 7000, čo je už celkom, by som povedal, že dosť. Ešte to nie je úplne, že top šupa, ale stále to pušeme ďalej. Máme 6, 9, 9, 7 trofejí, chýbajú mi 3 trofeje do sedmičky. Na sedemka dostaneme Mega Box ako odmenu, čo si otvoríme spolu. Ako môžeš vidieť, tak v poslednom videu som mal Leona som dostal, už ho mám na 218 trofejách. Moďor, ale nemvadí. Máme klub Fallen Jack It. Ste vítaní, prídite si zahrať. Hrávam aj s chalanmi z klanu, čiže či z klubu, či ak sa to tu volá. Čiže žiadny problém. Takže Fallen Jack It, prídite. No, vidíme sa tam, no. Ideme si pušnúť 7000, myslím si, že sa to aj nedať. Dáme si doubler ešte, toto si kúpime na Leónka, to sa mi ide. Jo, ale už nemám goldy. Idem. Takže aké máme nové eventy? Máme tu Game Grab, Showdown, máme tu čestku ešte, nice, Jean. No, dobre, nič moc. Ideme showdown s Leonom, lebo on je v podstate, môžeš sa aj skrývať, môžeš to hrať ofenzívne, defenzívne, ako chceš. Pozri, teraz prídem k nemu a zabijem ho. Lebo si minul všetky one, pozri, mám, a hneď mám dve. Mám proste dve. Lebo Leon má, ste mi písali, že čím je Leon, aj. No tak už nemám dve, lebo som sa nepozeral. Minus 4, nevadí. Nevadí, to dáme aj tak. Veľa si mi písali, že keď je Leon bližšie k targetu, tak dáva väčší damage. Ja som si to uvedomil až potom. Ale čím proste si bližšie k tomu, čím kratšie tie shurikeny cestujú, tým väčší damage dajú. Moďor, ale nemvadí. Dobre. Zemri. Aj. Í, ten sa dobre nabalil na ňom, ty kokso. Tohto by som išiel zabiť. Ale, no dobre, nechal mi to, ďakujem. Máme jedného sledovača. Tento čo robí? Čo skúšaš, kamarád, to čo bolo? Čo si spravil ako? To čo bolo za lola? Á, to je krav. Dobre, krav, ty budeš hádzať po mne poizóny, ty haďák? Budeš hádzať poizóny po mne? Dobre, kráľ zomre. Oh, Leon. Dobrý deň, Leonko. Hej, máš jeden on, ja budem sa s tebou spolčovať, keď mám ja 7, ne? A ty začky, čo, pojašil si sa, bráško? Teraz tu taru dáme. Dobre, dovidenia. Ďakujem! OK, sústredím sa na hru, easy win. Takže, to by sme mali mať, počkaj, koľko mi? Mám by sme mať teraz presne 4000, 7000. Moďor, ale nemvadí. 7K. Nice! Máme to. Boxík si otvoríme potom k koncu. Ideme si ešte zahrať ostatné, tie, jak sa to volá, hry. Dáme si tuto do gengrabu. Rád hrám Gina, lebo v podstate oni keď zozbierajú tie gemy, tak ja si ich pekne priťahnem a zabijem ich a mám proste gemy od nich. Čiže to je celkom easy. Krásne, 7000 je tam. Teraz najbližšie, najväčší taký rang je 8000, no ale... To chvíľku potrvá, kým to pušnem, no. Pozri, teraz zozbierali mi oné gemíky. Tak. Zozbierali mi gemíky. Oho, dobre, a ešte si musím pritiahnuť najprv. Kedyho mám pritiahnuť? Oj, nechaj ma. Ty máš 3, ty máš 4. Toho by mohli zabiť, či? Tak ho pritiahneme. Dobre, nice, máme gemy. Ale čo tam hýluješ, prosím ťa? Pozri sa, vidíš? Easy peasy. Teraz aj tohto priťahneme, keď to zobere. Zober tie gemy, zober ich. Nice. Ale nie teba, som chcel. Toho druhého som chcel. Ale nevadí, nabijeme si zase priťah. Zase si priťahnutie nabijeme. Tak. Dobre, dovidenia. Dovidenia a máme to. Pozri, easy ako facka. Proste oni pozbierajú gemíky, ja ich priťahnem, zabijem. A máme to. No poď ku mne, keď sa chceš byť, no. Dobre. Nie. Ideš ho? No, čo si ty myslíš? Jak som priťahol, jak... Toto je, prosím ťa, pro player gameplay, keby si chcel vedieť. Tu máš normálne profi gameplaye. Iba u Fallen Rejecta na YouTube. Moďor,
Ale nemvadí, inde takéto profi gameplaye nenájdeš. Nie. Ježiš, zase. Zase. Ostaň tu, ty dement. A už mi dajte... Normálne musím zachraňovať save the day, palený Jack. Ale proste vidíš to, trikrát som to saveol starplayer. No ešte, aby som nebol starplayer, ty kokos. Čo tu mám ešte? Heist. No na heist si dám asi... Na heist si dám, vieš čo, radšej si dám oného. Leona. Aj keď, nie je najlepší na heist. Type, čo píšeš? Čo stieš? Natačíš, áno. Pome, ideme heistovať. Čo to majú? Barley. Toto by malo byť celkom pohode. Sa priplížim k ním a... Sice oni sú otravní tými ich útokmi, ale... Keď už si nabijem tú ultinu, tak ja v podstate sa k ním priplížim a... Mali by byť dead. Zemri. Ale čo tu skúšaš na mňa, bráško? Čo tu na mňa skúšaš, prosím ťa? Dobre. Tak. Dobre. Damage. Dobre. Teraz si počkám tu v kríčku a počkám si, kým oni pôjdu preč a ja ich zabijem. Alebo ešte nepočkám, zabijem ho rovno. Zomrel. Ja idem preč. Takto. A teraz pozrieť, čo nespravím. Bum. Ja aj nie, on sa obživí teraz, jeden z nich. Nevadí. Jaký tryhard, Derry, chlaci. Jej, danienky. Nice, máme to. A ešte si musíme dať čo. Dobre, máme to. Teraz Brawl dáme. Moďor, ale nemvadí. Brawl si nechám asi tiež tohto lula. Ideme, dúfam, že to vyhráme hneď na prvý pokus. Ideme, joj. Čo tam majú, rózu? Nehaj ma Roza. Teraz urobím, pozri, finty, tipy, tripy, triky, SSX. BUM! Tak nič. Ja som tam v podstate chcel ísť a chcel som ich zabiť, aby oni mohli dať gól, ale... trošku mi to nevyšlo. Nie. Fú, dobre. To bol dobrý save. To bol porad, jak save oné, Rocket League. Dobrý. Tak. Počkaj, oni majú loptu, čo? Aj nie, my máme loptu, čo som slepý. Dobre, jeden dole. Jeden down, dva ostávají. Nabí sa život. Tak. Tak, poď. Dobre. Bum, do protismeru. Nie. Tak, nahraj. Kopni to. Nice, je to tam gól! 1-0, ešte jeden gól potrebujeme dať. Ja potrebujem takto neviditeľnica a ideme na nich. Dobrý. Tak, dobre, nie. Fú, to bol dobrý save. Dobre hrá, Gyro. Nie, to mňa, čo to mňa odpinkol. Tak. Nice, je to tam. Poďme, máme to, tam. Easy. Plus 5. Ideme si otvoriť ešte boxíky. Tu sme dostali jeden box, takýto pekný. Sice obyčajný. Máme power, ale nemám goldy. Ešte tu máme tento trophy road, mega box. Keby tam bol crow, ty kokso, to by bolo normálne, že mega pekka, sushi, fruity, muty. Moďor, ale nemvadí. Tam by, musí tam byť trojka, že? Keď chcem dostať oné. Musí tam byť trojka, keď chcem dostať krova. Je tam oné, asi dva powerpointy. 74, nič. 106, dobre, dajme tomu. Bonus. Radšej by som toho krova. Ajaj. No, najbližšie máme 7500, ale to je nič. A 8000 megabox. 8000 to bude super, to chcem pušnúť. 8K určite chcem pušnúť. Ale to už budem musieť 1000 pušnúť, no.
To bude ťažšie. No, čiže ešte raz opakujem, keď si chcete so mnou zahrať alebo chcete byť so mnou v bližšom kontakte, tak príďte do môjho klubu Fallen Reject IT. Takže ak sa vám videjko páčilo, tak mi nezabudnete hodiť lajčeky na videjko, odber na môj kanál a určite si dajte aj zvonček, aby ste mali upozornenie, keď dám nové videjko alebo nejaký stream. Nezabudnite mi dať aj follow na môj Instagram. No a vidíme sa pri ďalšom videjku, dovtedy sa majte krásne, čaute!